dole hlavou. Keď je chaos spravo vľavo, keď je počuť divné hlasy, keď tukom stoja všetky vlasy. Keď to vety hýbu tme, never to len trápťa klame. Keď lampa začne sama blikať, keď srdce ako budík tyká. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Milá pani, my nie sme nejaká sekta, nejakí dôchodcovia ani Ku Klux Klan. My sme obyčajní duchovia. Áno, celkom obyčajní duchovia. Stredná sociálna trieda. Moja matka bola poštárka. Pardon. A ja som duch slávnej herečky. Tvoja mama má taký svojský zmysel pre humor. Moja mama? Ty si ju poznala? Tak trochu síce zostarla, ale... Zostarla? Nehnevaj sa, Danka, ale moja mama je už niekoľko rokov po smrti. Čo? Čo som vám povedala? Aha. Čo si taká studená? My sme duchovia! Walter, pomôž! Maria, rob niečo! Veď nám rozbije nábytok, tu nie sme na internáte! Petina, zavolaj nám psychiatriu! Ja neznášam púzatých chlapov! Dajte mi pomoc! Duchovia! To sú sami duchovia! Walter! Duchovia! Upokoj sa! Nedotýkaj sa jej! Dúfam, že má so sebou zdravotný preukaz. Som ochotná zaplatiť jej pobyt na klinike. Mám ešte nejaké úspory. Môj pohreb bol lacnejší, ako som predpokladala. Ja som netušila, že je až tak na dne. Už idú! Pomôžu ti. Dostaneš inekciíku, pomôžu ti. Neboj sa, Deuška. Niekedy ťa prídeme aj navštíviť. Duchovia. Ak bude čas. Keby si videl, ako si sa tváril, keď ti ho dávali. Tváril si sa ako Dustin Hoffman pri preberaní Oscara. Takéto prestížne ceny nedostávam každý deň. No ale za to si sa nemusel ďakovať ešte aj babke, aj detkovi, aj otcovi, aj bratovi, aj neviem komu. Kroch. Ty, nemali by sme ho vyvenčiť. Počkaj, to nie je pes, to je prasa. Tomu musíme spraviť chlievik, ohradku nejakú, ale dáme ho do tejto devničky. Tak, pekne spinkať. Dúfam, že nie je veľmi rozmaznané. Aj keby do postele s ním nepôjdem. Tu budeš pekne moje spinkať a ráno sa uvidíš, čo s tebou urobíme. Valeria, prečo mu neprezradíš, že z neho urobíme klobásky? Nech vie, na čo nie. Taký surovec, Viktor. Ako môžeš to prasetko takto vystrašiť pred spaním? Čo keby sme mu narovnali?
Na čo? Chceš mu postaviť náhrobný kameň? Pozri, ako by nám chcelo niečo povedať. Tu budeš. Dobrú noc. Viktor. Kde som dal to prasa? Valéria? Ty si sa k nemu celú noc túlila. Ja? Teda ty si ale sviniar nechutný. Určite si sa tešila na jeho šunky. Moje. Teda ty si, ale ty si skutočne myslíš len na prasačinky. No, Ktorý barbar použil gauč ako záchodovú misu. Vikina? A zda ma neupodozrievaš? Vieš čo, Viktor? Ty pobabreš všetko. Ešte aj tombolu. Nevšímaj si ju. Ja zdochnem. Tá Ďurová Marička stále šlape. Vráť mi ju, ty prasa. Aj ty si ho videla? Už od rána. Ty si našla v mojej skrini Ďurovú Maričku? V skrini nie. Na gauči, ale niečo iné. Kto rožul môjho otela? Prasa. Mama s otcom ho vyhrali na plese v tombole. Nemožný ako vždy. Prečo nevyhrali zájazd na Mallorku? Tu si! Ty Je to prasiatko. Tu je... Čo to má na sebe? Čo to je? Ale nehambíš sa. Čo sa tak na mňa pozeráte, čo? Lebo už sa nechceme pozerať na prasa. Dokedy ho tu mienite držať? Smrdí. No lepšie ako tvoja voňavka. Ty si ale sprostá. Vieš, čo tá stála? Decka, nehádajte sa. Nehnevaj sa ani ty. No, nehnevajte sa. Musím vám niečo povedať. My s ockom sme sa rozhodli, že si to prasiatko... Čo? Upečieme. Ty si taká surová. Ty si neprečítala tú brožúrku, čo som ti doniesla o ochrane zvierat. Mami. Tak čo s ním budeme robiť, no? Nemôžeme si ho nechať ako domáce zvieratko? Prasa? No. No a? A iní ľudia chovajú všelijaké netvory. Napríklad leguány, chameleóny. Veľhady, potkany, myši. Prestaň. Valéria. Áno? Chystaj hrnce a pekáť. Viktor, počkaj. Počkaj, my s deťmi sme sa na niečom dohodli. My sme sa dohodli, že si to prasiatko necháme a vykrmíme. To nie je zlý nápad, ale... Kde ho budete držať, kým dorastie do 200 kg? Kým ho vykrmíte, my tu pomrieme od hladu. V tom prípade... Oco? Ho zaklajem hneď. Oco, prestaň! Oco! Zabíjaj! Len prasa! Nezabíjaj ho! Ešte tu sa nedá žiť. Rodinná hádka. Že by sa Valéria s Viktorom konečne rozviedli. Čo sa s ním chceš hádať aj ty? Idem to omrknúť. Nie, počkaj, idem aj ja.
Inak sa mi nepodarí zachrániť ťa. Zostaneš tu do rána, dobre? Potom ťa odnesiem do útulku. Viktina, kde si? Rýchlo. Prepáč. Help, I need somebody, help, that is anybody, help. Nevidela si prst. Ty si ešte nechytil? Ja som myslela, že už mamu pečíte. Zmizla mi. Ale ja si ho nájdem. Pášák. Neboj sa. Neboj sa. Si pášák. Dobre, bol si ťuchučko. Do večera sa už nevráti, ak nebudeš kričať. Neboj sa. Oddychni si, neboj sa. Oddychni si, lebo naši ťa poriadne vystresovali, veď vidím. No. Ale nic si z toho nerob. Keby si videl, ako mne žerú nervy. Si sa ukludnil. Zaspievam ti pesničku, dobre? Počúvaj ma. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Sa ti to páči, že? Skvelé. Zaspievam ti niečo tanečnejšie? Počúvaj. Dancing queen with a Sa ti to nepáči? Dobre, tak skúsim opäť niečo od Beatles, dobre? Poď, ideme tancovať. Poď, moja. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine. Ty budeš to najslavnejšie prase na svete. No, dúfam, že tu Valéria nevarí pre školskú družinu. Ty vidíš všetko čierne. Tak možno, že varí predvolebný guláš. Predvolebný? Však voľby už boli. No, tak možno kontroluje inventár. Možno si delí majetok s Viktorom. Ticho! Vikina! Poď mi pomôcť! Imagine Si už niekedy videla spievajúce prasa? Prasce predsa nespievajú. Tak tu niečo nie je v poriadku. Počkaj ma tu a moc nekvíkaj, aby ťa otec nenašiel, dobre? Zostaň. Budem ticho ako myška. A v tej mojej situácii to nie je príliš vhodné prirovnanie. S dovolením, prepáčte, že vyrušujem. Môžete mi povedať, čo ste špión? Špión? Dovolte. Ako to, že hovoríte, keď ste obyčajné prasa? Takéto urážky si vyprosím. Dúfam, že vy sa reinkarnujete na ropuchu Ježibabé. Vilém, ty dovolíš, aby ma urážalo takéto hovoriace prasa? Okamžite povedzte, čo ste zač, lebo... Som John Lennon. Naozaj ste John Lennon? Naozaj. Samozrejme, takto vyzerám čudne. Ale ja za to nemôžem, že ma reinkarnovali do tejto bravčoviny.
Čo robíte v tomto dome, pán Lennon? Momentálne zápasím o život. Váš zať má totiž už 2 hodiny naháňa s nožom. Viktor vás chce zabiť? Tak tomu musíme povedať, kto ste. Ako mu chceš povedať, že práve chce zabiť Johna Lennona? Boha, robte niečo? Chce ma zavraždiť? Je to blásko. Psychopat. Ja ju poznám. Nie. Nedokážem to. Ty máš také nežné oči. Prepáč. Povedz, ako si to dokázal? Starý japonský trik. Naučila ma ho Yoko Ono. Ale to ma musíš naučiť. Takto by som mohol zhypnotizovať Valériu. Rozmýšľam o tom. Prosím, nech sa páči. Prejdite. Áno, nech sa páči. Tak ty si to prežilo, prasiatko moje. Nehovor mu prasiatko. To je John Lennon. Toto prasa, že je John Lennon. Lennon nosí Lennonky. Nosil som. Od narodenia zle vidí. Reinkarnovaný John Lennon, chápeš? A okrem toho fakt zle vidí. Johnny. Ja zdochnem, keď toto je John Lennon. No, som zvedavý, aké zviera bude z teba. Nemá to rád, je zvyknutý na obdiv a na slávu. Kašlem na slávu. Keby mi radšej platili tantiemy. Mr. Lennon, a viete, že vaše autorské práva vám... Viete čo? Michael Jackson a Yoko Ono. Viem. Lenže ako sa mám s Yoko skontaktovať? Telefónnu kartu svini nepredajú a viem iba kvičať. Čo hovorí? Ach, my sa tu s Johnom bavíme o autorských právach. No, takže mu Yoko zrámla práva. Moment. Pardon, vy dokážete komunikovať s týmto živým človekom? Mr. Lennon, on pije ibištekový čaj. V tom prípade by mi mohol pomôcť. Moment, myslíte, že Walter by mal brnknúť Yoko? A kde zoberieme jej číslo? Číslo 00436 336 236.128. Zapíš si to. Počkaj, zopakujem ti. 00436 336 236 kladka 128. 128. Ešte heslo. LSD always, my Japan baby. A heslo Johna Lennona a Yoko Ono je LSD, always, my Japan baby. My Japan baby. Aha. Tvoja angličtina je strašná, teta. Vikina. Keď to s ním dohráš, tak ho dones. Ale nedávaj mu papier, lebo dneska už kakalo. Kde máš tie Lennonky? Na čo sú ti? Len chcem na jeden deň požičať. A čo za to? Zaručene pravý podpis Johna Lennona. Fakt by si ho vedel zohnať? Mám jeden dobrý zdroj. Dobre. Tak keď mi zoženieš podpis, tak si ich môžeš nechať. Fakt ho môžeš zohnať? Večer ho máš tu? Fakt? No? Yes, počkaj. Čo je? Opatrne. All I need is love, love, da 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 da. All I need is love, love. Do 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 do. Kam voláš? Do New Yorku. Nevolaj dlho. Hello? Hello? LSD
always my Japan baby. LSD, always my Japan baby. Dýchni na mňa. Hello? Hello? No. I am not John Lennon. No. He is my room. Room. Okay. Bye. Kde je moje prasa? Nehovor mu prasa. Hovor mu John. Šibe. Tu máš ten podpis. Ty debo. Ja som ti verila. Že ty si zo mňa robíte srandu. Daj ty lanúky. Neber mu ich. Potom neuvidí na struny. Toto si vypiješ. Keď mi ich zajtra nedonesieš, urobím z tvojho nosa prasačí rypák. Morning. This is Rodina Pašmagovcov. Hi. Victor and Valerie, right? Vy ste z FBI? Viktor, čo si zasa urobil? Ja, nič. We got a message, yeah, I know. Dostali sme správa, že v tomto dome sa nachádzať Mr. John Lennon. Oh, John Lennon? Yeah, here. Čo by tu robil, prosím vás pekne, v tomto dome taká osobnosť? Však, Viktor. Yeah, okay. In Prostary, Tibet, people saying like reinkarnovaný jedinec automatically prináleží family, like rodinní príslušníci v prípadoch John Lennon tuto Mrs. Yoko Ono. Yeah, this Yoko Ono je... My proti tomu nič nemáme, ale v tomto dome sa naozaj John Lennon nenachádza. Možno ak iba na plagáte. No, viete, no. Okay. You know, like, look, like, podoba of John Lennon could be like môže byť very rozdielná ako kedysi. No. I don't understand. Nechovate nejaké zvieratá náhodou, like, no. Prasata, tarantuly. Prasa. Or diko prasa. Diko prasa. Prasa sme vyhrali predvčerom v tombole. A ty si ho chcel zarezať. What? Oh my God! Viktor! Good morning. Ladies and gentlemen, this is John Lennon. Ty si ho takmer zarezal. Ty si stále kvíkala, že chceš jeho šunky? Ja už sa teraz mesa ani nedotknem, to ti prisahám. Nemohla by sa mi pani Ono podpísať? No problem. Za pána Lennona sa tiež vždy podpisovala to Mrs. Lennonová. Oh, thank you. Yeah? Okay, we gotta go. Yeah. Musíme ísť, my musíme chytiť our jumbo jet. Thank you for cooperation. Okay, bye-bye. Thank you. Nech sa by ste zostali u nás na raňajky. My máme veľmi dobrú údenú slaninku. They got a pork. A máme aj syr máme. They got cheese. Aj chlebík máme. Some bread. Aj rajčiny máme. No. Ďakujeme vám. My sa najmä nad Atlantikom. We gotta go now. Thank you. Moment, ale my sme to Johna Lennona vyhrali v tombole.
A dnes také mláďatko Johna Lennona stojí aj 1000 korún. Oh, no problem. No problem. Yes. Bye. Bye. Lucky man. Tento svetoznámy klobúk môžete vydražiť aj za 50 000 $. Oh, okay. yes. Bye, thank you. Bye. Okay, Bye. Oh. 50 000 $. Ja si ten klobúk, chlapci, nechám. Oh no. Yes. Duchovia, je to trest, či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov, čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád.